otváračke sezóny Raječky Boršovec. Človek príde doblatený ako divá svinia a to je to, čo hľadáme pri tom behu. Zážitok. Veľmi krásna trať, preto som prišiel, bol som tu prvýkrát a určite sa o rok vrátim, lebo trať je naozaj krásna. Stretneme sa partia, dáme si na zdravie na Ľubicu, na Jozefa a radujeme sa zo života. Jarná klasika, ktorú milujem, domáce prostredie, aj prevýšenie priateľné, dá sa to bežať celé. Tieto naše preteky sme nazvali Raječský Borošovec, je to naša obľúbená trasa a zhruba na 5. kilometri od Rajca je hora, ktorá sa volá Borošovec a bolo to také zaujímavý názov, tak preto Borošovec. Pred 5 rokmi bola najväčšia účasť 186 pretekárov, tak uvidíme na štarte, či bude prekonaný účastnícky rekord. Idem si to prvýkrát v živote vyskúšať. Chcem zlepšiť čas, no, preto som tu. Som tu druhýkrát, minulý rok som tu bol na prvom ročníku. Po rokoch sa sem vraťam. A veľmi rád. Aj to skvelá trať. Je to proste aj hore, aj dolu, je to pre aj bežcov cestných, si myslím. Aj pre proste trailistov, takže fajn. Robí to môj rodný klub. Jedna vec, dávajte si pozor. Trať je naozaj krásna. Organizácia pretekov je vynikajúca, Maratón klub Rajec je skúsený klub, ktorý už má čosi odorganizované. Jarná klasika. Je tu krásna atmosféra, tá trať je úžasná, je to krásne vyskladané v peknom prostredí, takže jednoznačne odporúčam každému. Nie je dôvod, prečo neísť. Dobre, sadlo to, ako málo, aj kúsok lepšie. Ja to poviem lepšie,
sadlo to ako rýna žerbel. Super, zlepšil som sa 9 minút. Oproti minulému roku, tak celkom. Teší nás bohatá účasť, 220 pretekárov už odštartovalo, čo je účastnícky rekord. Ľudia sú šťastní, smejú sa. Chcem, aby ľudia boli spokojní, šťastní, úsmev na tvári, aby chodili na naše podujatia, aby sa radovali z pohybu a trénovali od rána do večera. Za každým úžasným obsahom stojíme my, ale aj naši úžasní partneri. Podporte nás a našich partnerov nákupom cez naše exkluzívne zľavy. Spoločne vytvárajme komunitu nadšencov, ktorí milujú šport. Stan sa súčasťou našej rodiny a objavuj svet športu.